Moje auto, mal by som sa pozrieť, či je niekde poškodené. Čo toto je v poriadku asi. No tu bola čo je. No moc to nevidno teda, ale vyzerá byť pomerne v poriadku, dokonca aj pomerne nové. Looks good, just here something. No ináč nevidím nič takého. To je teda požičovňa toto. Yeah, here is something only. Here is something. Ah, he's very tired, yeah, he's okay. That's normal? Dobre, tak ináč to je úplne viac menej nové auto, vyzerá dosť dobre. No tak toto ja vidím po zobudení úplne prvom. Človeče, takto to tu vyzerá. Neuveriteľné. Úplne neuveriteľné. Ten vľavo, to je môj hotel, teda akože kvázi hotel, ja som na prvom poschodí, no teda ale ráno a v noci to tu vyzeralo úplne hrozostrašne. Toto je moje auto, tu ho mám zaparkované a sa bojím, že mi ho niekto oškre, obúcha, lebo tu všetky auta sú tu otrieskané, to je tu úplne normálne. Nikto sa nad tým nepozastavuje, ale ja som tu priamo na veľmi vážnom ovocno-zeleninovom mäsovom trhu. Ráno tu normálne nosili, už bolo teplo na 30 stupňov, oni tu veselo nosili hovädzie stehná, bravčové stehná, celé v celku, normálne na pleci. No, neuveriteľné, tu už je poriadny rybací je tu poriadny rybací zápach a zápach všetkého možného aj nemožného, čo tu len môže byť. Je toho teda naozaj poriadne veľa. A tu je to teda úplne pestré a divoké. Ja mám pocit také divočiny úplnej. No, tu si robí každý čo chce, no tu dokonca dostanem aj macchiato, no super, tak to je celkom dobré. Vajcia takto v teple, tak oni vydržia chvíľu, ale asi nejako enormne dlho nie. Budeme pozrieť do ďalších oblastí tuto. Toto je dobré, tu je mesiarstvo. Toto bolo v noci zamknuté, zatvorené, to takto ponúka, majú normálne, že vážne mesisko, ja si neviem predstaviť, ako to bude zajtra, lebo teda asi viem. Nebude to Boh vie čo. No a vedľa sú ryby, to ideme ešte pozrieť teraz. No tu som bol v noci, teda hlavná ulica, tam som dokonca našiel našťastie vodovod, kde som sa napil, lebo ináč ja by som už bol asi umrel na dehydratáciu, ale že totálne. No, tu majú krásne banány a krásnu zeleninu. No a tam sú ryby, to už cítiť trošku. No ráno tu velikánske ryby doviezli. Všade je množstvo motoriek, aj dosť veľa aut. No ja sa troška hrozím tej jazdy vľavo, aj keď už mám trocha síce tréning, ale zistil som, že je to dosť problém, lebo podvedome sa stále začínam vyhýňať doprava. To je márna sláva. To je dosť blbé. Čo sa tu dráži, alebo čo? Vybacený kopa ľudí a on tu vykrikuje. Úplne v blízkom miestnom parku, kde to používajú naozaj na voľný odpočinok, ten celý park. Všade posedávajú dámy, ale aj páni. Park je pomerne málo udržiavaný.
Berú to ako u nás les asi. No, tu som si práve kúpil grillovanú kukuricu. Vyzerá úplne ako u nás normálka, uvidíme aká bude. Síce hneď aj lekárej, bol som teraz v tej lekárni a že Pfleister potrebujem na môj úbohý balíček, ktorý sa už úplne ododiera. No, že oni nemajú. Tak sa pýtal, že máte, že nie, a potom, že tak nemáte teda, že áno. No, tak dobre, dorozumeli sme sa tak, že nemajú, ako môžu v lekárni nemať Pfleister, nechápem. No dobre. Tak a dnes som si priniesol poživeň, klíma ide normálne a je to tu celkom príjemné. Takže tieto necelé 2 kg banánov, takýchto maličkých, to sú lokálne evidentne, stáli 5000, to znamená, to je nejaké necelé 2 €, čo je podobná cena, trošku menej ako u nás, ale iba o malo. No, takíto sú ešte príšery rybacíne, ale poriadne rybacíne. Robotničky, ale pekné. Takéto ryby, veteránne nosy. Toto je ryby trh. Všade niečo. Prišiel som na ubytko po takej šialenej skalnatej ceste a prašnej a túto sa dá ísť len pešo. Tak idem to skúsiť, že čo to tu je, ako to tu je pre pána Jána. Tak vyzerá to dobre ináč. Že tam mi práve doniesla raňajky, som si vybral z výberu, ale to nemajú v jedálnom lístku, to treba sa porozprávať, ale zaujímavé, že všetci vedia po anglicky. Ale veľmi dobre. No, je to jednoduché tu, ale vyzerá to tu krásne, ešte vôbec nie som ubytovaný. Toto je hlavná reštaurácia tuto. Tam som mal teraz raňajky a vôbec nechceli zaplatiť, bude to stať $10, ale že ma zaplatím až keď na izbe, teda keď budem ubytovaný, alebo teda spolu s izbou. No a tuto je beach bar. Tu som teraz mal pivo a bolo to veľmi pekné. Ináč všetko majú to tu krásne stvárnené, ináč tá záhrada je fakt, že veľmi pekná. Je to úplne jednoduché, ale veľmi pekne urobené. No a tu je tá terasa, na ktorej som pred chvíľou sedel, aj s pivom. Možno bude ešte repete. No, pozitívne veci tu celkovo na Zanzibare sú hlavne tie, že ľudia sú strašne zlatí. Vyzerá to tu naozaj, že je to naozaj bezpečné, aj tvrdia, že je to veľmi bezpečné. Veľmi pekné a veľa deciek je tu. Všetky sú uniformované a chodia do školy úplne krásne čisto, so závojmi, vyobliekané a ja si tu takto teraz sedím na pive. Takto to tu vyzerá. Táto cesta bola niekoľko kilometríkov, posledných už takáto prašná. Sem ma to doviedlo, toto je moje auto. Toto je hlavná brána, hlavný vchod teda. Myslím, že auto môžem aj tuto nechať, ako bolo. Takto sa tu vchádza. Ja som aj nevedel, že kam a ako mám ísť, ale keď je tu nejaké welcome, tak som išiel tam. A tuto som ďalej pokračoval a som prišiel potom k tej reštike. No ale túto cestou už sú tie jednotlivé bungalovy. Ako o chvíľočku uvidíme. No tu sme odbočili už tým bungalovom. A toto je 2. No ale pozor, lebo 3 je moja. Pozrime sa, ja mám túto 3. A toto je tento celý bungalový krásny, ale je naozaj že veľmi pekný. Takto to tu vyzerá. No veľmi pekné teda, ja som úplne prekvapený, tak skúsime odomknúť. Očistíme si srandále. No takáto posteľ s ventilátorom, no toto, vyzerá to úplne štýlovo. Teda úplne štýlovo. Vyzerá to priam krásne. A kúpeľňa.
Pekná. No takto sa to dá, tak to sa teším celkom. A keď si to veľmi neužijem, jedna noc iba. Som teraz v susednom rezorte a je príliv, voda prišla až sem úplne, takže úplne nie. Dá sa aj kúpať teraz zrejme. No, tak je to tu ale v podstate podobné. Treba povedať, podobné. Toto je, asi je to, čo som pozeral, bolo trošku drahšie, ale vyzerá to nahrabne podobne. Neviem, či to naše nie je ešte krajšie. No, ja som prešiel teraz cez susedný areál, toto, Dolphin Safari Lodge, Coco Eve, a nie, že by ma teta vyhadzovala, práve naopak, ona ma privítala, ešte ma previedla a potom mi otvorila bránu a ukázala, kam mám ďalej ísť. Tak to by sa na Slovensku ťažko stalo teda. To je teda fakt. Teraz predstavte, že tuto vyrábajú betónové tvárnice. Ale priamo jedným vybrolysom, super. No táto teta, máme teraz príliv, takže máme to, čo bolo predtým odhalené, je teraz úplne zaliaté, ešte aj dosť hlboko. A nie to tam tuším normálne, že pláva, tam sa dá ísť opalovať asi. Zaujímavé. Slnko. No tak to vyberáš ale na plavbu. To ideme obzrieť delfínov, no tak čo ja viem, mám z toho zmiešané pocity, uvidíme čo to bude. Na ceste späť, to vyzerá pobrežie, väčšinou je tam les, tak je tu nejaká pláž. My sa už vraciame pomaly naspäť. Tu sme vyložili tých dvoch a teraz ideme po úplne plytkej vode. Že o chvíľu by sa tu nedalo plávať, pokiaľ je teraz odliv, teda pôjde odliv, tak je to enormne plitké. To sa potom ide takto. Ide pekelne rýchlo, lebo toto sme ešte boli na vode, tu sme nastupovali niekde a teraz sú už lode na suchu normálne, aj veľké a nemôžu ísť a to je niekoľko 100 metrov dokonca, to more ustúpi o pár 100 metrov. Ešte teraz bola voda až tuto. No a hneď po raňajkách si dávam ešte toto, že spicy tea. No ten je vynikajúci, to je lepšie ako káva, tak to by som si dával každý deň. Zase do ďalšieho hotela, momentálne je však odliv. Bielý piesok je krásny, v podstate je to tu aj pomerne čisté, len je momentálne odliv, takže more je ďaleko. Keď sa more príde, tak o nejakých 6 hodín by sa mohlo dať pekne kúpať. Pekne. A ten odliv je tu naozaj veľmi silný a je to celkom vážny problém. Tam vidno v diaľke ľudí, ktorí sa kúpu a to sa tam asi odviezli na loďke alebo šlapali a šlapali nekonečne. Do nášho hotela, ktorý vôbec nie je drahý, vyzerá veľmi dobre. Sme tu na recepcii, práve sme sa začekovali a toto nám ponúkli takéto niečo, tak to naozaj to urobí celkom dobrú náladu, je to fasa. Veľmi sa mi to pozdáva. Toto je o mnoho vyššia úroveň ako to ten predošlý hotel. Tu je takýto bar plážový. More už pribúda, takže sa priblíži teraz poriadne.
No a takúto velikánsku tu majú posilovňu, teda to len tak pozerám. A to je zadarmo na použitie. Pekné. Takže more stúpa a o chvíľu to tu bude ešte lepšie a výhodnejšie na kúpanie, lebo nebude až taká úplne plitká voda ako je teraz. No pláž je prekrásna viac menej. Tu sa volá, že Muscle Beach. Muscle Beach asi preto, že tu je taká veľká posilňovňa. A ja mám moje bývanie úplne blízko, toto akože je recepcia. A môj domčúr má číslo 13 a je úplne blízko od pláže. Úplne blízučko. Bola to sranda, oni si mysleli, že my trážme spolu a že ja to vybavujem. Tak to nebolo tak. Tak tuto ako sme prešli, tak toto už je moja chalúbka. Úplne blízko pláže. A všetci sú inak veľmi milí naozaj, to je tu ale príznačné, to je také normálne, že tu sú hrozne zlatí všetci. Domkneme. To ide takto a pozrime sa na to, pekné. Tam je kúpeľňa, tu som ešte nevidel, fajn, že je tu klíma, že nebude všetko úplne vlhké stále. No takto je posteľ, tuto mám sedenie, ono bude v tieni trošku neskôr, keď slnečko zíde trošku dole. A takto vidím na pláž. Podľa mňa úplne, že parádne. Normálne škoda odísť. Ja to mám len na jednu noc, bude to asi, neviem, či to nepredĺžim. No, tak teraz to vyzerá značne lepšie. More stúpa, ešte vystúpa a podvečer sa bude dať krásne kúpať, krásne. Takže ja si dám medzi tým Kilimanjaro pivo a je to pekné. A takto to tu vyzerá podvečer na pláži. Voda už ako si nestúpa, že si bude klesať zase. A ani nemám veľmi chuť zakúpať, čo ja viem. Dobre, tak je to pekné, lebo to biely piesok, ale v podstate to s tým haslo. Som ešte nikdy v živote nezažil a asi ani nezažijem. Sedím tu v reštaurácii, doniesli mi jedlo v totálnej tme, elektrina je vypnutá, vôbec nič, nikde nikoho, tu je pani čašnička, čo mi to priniesla. No keby som nemal svetlo v telefóne, tak ja nevidím na jedenie, to je neuveriteľné. Elektrina sa tu vypína hoci kedy a na hoci ako dlho. Neuveriteľné. Ďakujem pekne. Thanks, many thanks. Je tu jednoznačne kult detí. Toto je škôlka, aj základná a stredná škola. A tu decká sú najslušnejšie oblečené. A tam, kde sú detská školy, tak tam je to také úplne najslušnejšie. Naozaj kult detí. Decká sú vždy v rovnošatách, teda v uniformách. Ináč to tu vyzerá dosť hrozostrašne. Teraz určite v hudobnej štvrti. Ale decká tu majú pekné, sú pekne oblečené a chodia do peknej školy. Naozaj pekné, no. Tuto behajú. Dostávaš po brežiu a to je neuveriteľné. Každý hrozne priateľsky sa usmieva, zdraví ma. A how are you and čau a tak ďalej. A pozrime sa na to, teraz je príliv a tieto stromy, všetko je zaplavené. To je sranda, toto. A že tie stromy to vydržia, slaná voda. Normálne. To je zaujímavé. Oni budú zase, to more bude teda odtečené o chvíľu, ale aj tak je to zvláštne, že to vydržia takto. Celkom vážne budovy, ale priamo vedľa sú samé v podstate osady. Tu je jednoducho všelijako. Krásne vily, hneď vedľa, ďalšia ulica, totálna osada, úplne tých najchudobnejších, ale všetci sú hrozne zlatí a všetci sa zdravia a nechcú nič. To je zaujímavé. Tieto krásne stromy sú tiež teda mimoriadne, by som povedal. Tiež sú úplne mimoriadne. Ktoré nerozumiem, prečo je toto debnenie naopak. Majú to vyšalované opačne, ja neviem prečo.
To by som teda sa rád dozvedel, ale si sa nedozviem ani. Si tu sedím v reštike, tam bývam na Peťke, no tie Peťky ma stále prenasledujú, tak aj teraz bývam na Peťke zase. Doniesli mi práve večeru, že Zanzibar ostrý burger. Tak som skúsil, tu mi doniesli ešte také dve fľašky. Jedna je normálny kečup, ale druhé je taký teda pekelný curry sauce, ale teda poriadny človeče. Tak to sa mi veľmi páči. No a takto to tu vyzerá z autobusmi. Zakývaš, zastane, nastúpiš. Potom sa dohodneš, že kam. Normálka.